Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník v kapitole Filter, level číslo 4. Využijem zadanie z minulé lekcie. Zadaním tejto lekcie bude zistiť počet civilov. Zatiaľ tu máme funkciu, ktorá nám zistuje počet policajtov. Nie počet policajtov, ale kto je policajt. Vracia nám pole s jedným prvkom. Keby sme to chceli zmeniť tak, aby nám to vrátilo nie policajtov, ale civilov, tak stačilo by dať sem vykričník. A teraz máme pole s dvomi prvkami, s dvomi objektmi, s jedným hmotne nevýhodným svedkom, čiže duchom, a jednou obeťou. No ale vrátime sa k tomu, čo je témou dnešnej lekcie. Je využiť zreťazenie metód na to, aby sme zistili niečo iné. Tak najskôr tú funkciu premenujem. Chcem zistiť počet civilov. Daj počet civilov. Takže aj sem dáme tú funkciu. Daj počet civilov. Vyskúšame, či to funguje. Zatiaľ nám to nedáva počet civilov, len nám to vracia pole s dvomi prvkami. Ideme to upraviť. Jednoduchá úprava je taká, že tu pridáme na konci vlastnosť dĺžka. Keď to uložím a spustím, tak mám dvoch civilov. Ďalšie už bude len kozmetické úpravy. Niekedy je to dobré písať to nasledovne, dať si tie bodky pekne pod seba. Môže to byť prehľadnejšie. No a ešte aj jedna možnosť, že by som si najskôr odfiltroval tie objekty civilov a priradil to do nejakej premennej, dajme tomu civily. No a potom to až vrátil. Zistíme si dĺžku pola civily. Skúška toho, či je to dobré. Môžeme si to zmazať a ešte raz. Naozaj to dáva dvojku. Mne osobne sa najviac páči ten spôsob, keď si nevytváram pomocnú premennú. Ale to záleží na vás. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.